maj v Karpatoch 1914-1915. Dobre. Ja som sa so Šandorom Surmajím stretla prvýkrát pred 9 rokmi. Bola tu v priestoroch Klubu vojenskej histórie výstava pri príležitosti prvej centenária prvej svetovej vojny. A vešali sme obrazy. Bol obraz a sa zastavíte. Normálny človek pri prehliadkách to tak vníma, že pozriete si 10 rovnakých alebo podobných obrazov, až sa zastavíte pri jednom. Priznám sa, neviem, či ten pohľad, rozhodný pohľad muža, alebo dobrá práca maliara, ale obraz ma zaujal. Opýtala som sa, kto to je, a dozvedela som sa, že je to jeden z významných vojvodov monarchie, Šandor Surmají. Zhodou okolností, až po čase, kto si mi daroval takúto knižku, a je to ako v živote, rôzne cesty, rôzne príležitosti vám donesú úlohu nejakú. Tak som sa pozrela trošku bližšie na túto knižku. Napísal ju novinár M. Tóth György a kniha tiež vyšla ku centenáriu prvej svetovej vojny. Surmaj Šandor sa narodil v Bokšáni, vtedy to bolo vo Vojvodine, dneska to je v Rumunsku. Dožil sa úctyhodného veku a ako vidíte z dátumu narodenia, do prvej svetovej vojny vstupoval v zrelom veku. Po štúdiách v Segede nastúpil do maďarských kráľovských železníc a ako vyznáva, nikdy nemyslel na to, že bude z neho vojak. Stalo sa to úplnou náhodou. Bol povolaný do vojenskej služby, poslali ho na dôstojnícke vzdelávanie, povýšili ho a jeho učitelia ho prehovorili, aby zostal v stave maďarskej kráľovskej honvédskej armády. Veľmi rýchlo postupoval vo vojenskej kariére, oženil sa, narodili sa mu 2 dcery, k tomu sa ešte vrátime neskôr. A postupoval v rebríčku kariérnom pomerne rýchlo. Do prvej svetovej vojny vstúpil ako štátny tajomník ministerstva obrany. Na vlastnú žiadosť z takej dobrej pozície sa pýtal na front. 24. novembra bol veliteľom 38. honvédskej divízie. O deň neskôr prevzal velenie. Postupovalo to rýchlo. Vytvoril sa korps Surmaj. Podielal sa na oslobodení Sniny a Humenného. A 11. novembra boli už oslobodené Medzilaborce. Ja by som trošku tie bojové operácie preskočila, pretože vy ste v tom technicky z hľadiska vojenskej histórie zdatnejší. Mňa zaujíma skôr osud tohto muža z takého ľudského hľadiska. Surma 11. novembra mohol skončiť po úspechu pri oslobodení Sniny, ale zostal a čakala ho zima v Karpátoch. Za veľmi ťažkých okolností, poveternostných podmienok a všetkého možného, čo ho tu čakalo, bojoval. Pešti Hirlap Zsigmond Moritz píše, že čo si zapamätal. A tu by som sa chcela vrátiť k tomu, k prednáške pána Bartóka, ktorý hovoril, že prvou obeťou vojny je pravda. Ak ste sa začítali, tak si prečítate tam nejaké veci, ktoré
Možno, že sú pravdivé alebo nepravdivé, ale o jeho charaktere hovorí to, že bol otcom, považovali ho za otca svojich vojakov a pekným gestom mohlo byť, keď rozdával tie vyznamenania. A keď sa dozvedel o niečom, čo si zaslúžilo oceniť, tak siahol do vrecka a tie vyznamenania nosil vo vrecku a povedal, tu máš synu, zaslúžil by si viac, ale teraz nemám iný a pripol mu vyznamenania. A tu je o tej pravde, že Surmajiho potrebujeme za vodcu, ktorého kuchyňa v Arme je slávna, u ktorého život v zákopoch je taký, že ani v časoch mieru tak najedených, poriadných, zmierených, chudobných ľudí som veru nevidel. Surmaji je ten, ku ktorému sa vojaci s radosťou vracujú a vravia, vrátil som sa domov. Romantická spisba. Tak vidíme Šandora Surmaja, dobre oblečeného, udeluje vyznamenania, vidíme ho v zákopoch a pri jednaní s ruským dôstojníkom. A možno je to pravda, že mal rád tých vojakov ako svoje deti a doprial im aj zábavy v časoch oddychu. Tu ho vidíme so štábom. K tým romantickým rozprávaniam asi patrí aj jeho spomínanie, v ktorom píše, že zvažoval, aké sú šance pred útokom. A Rusi, ak by ich prelomili, tak za 2 hodiny mohli byť v údolí rieky Uch, čo by sa neobyšlo bez veľkej straty. Zrejme bol si vedomý zúfalej situácie a vtedy mu prišli hlásiť, že došli milodári z Budapešti a treba pre nich poslať všetko, čím sa dalo priviesť a rozdať to vojakom, aby ich povzbudil. A píše tam, že aby dostal do rúk s tým, že posielajú z domu a veria, že ubrania naše hranice. A očakával, že tí apatickí vojaci budú povzbudení a budú úspešnejší v boji. Tak sme vďaka pomoci Červeného kríža prekonali jednu z najťažších nocí. Ďalší deň už bola zas iná situácia. Velil asi 100 000 vojakom a vidíme, že čo všetko asi mali dostať. V inom spomínaní sa rozpráva o tom, že prišli za zúfalých podmienok, ťažkého počasia, unavení, vojaci chceli jesť, ale v dedine nenašli ani jeden chlieb, ani štipku soli. A to spomínanie na to, že mesa bolo dosť, ale ako to chutí bez soli a bez chleba, vieme si aj my dneska predstaviť. Takže s tým jedením, aj keď ten výpočet toho, čo patrilo vojakom, je veľmi pekný, bolo možno trošku inak. A ešte k tomu vzťahu k tým vojakom. Pri jednej udalosti prišiel do zákopu a pred bitkou sa pýtal vojakov, chlapci, čo by ste chceli, čo by ste zjedli, na čo by ste mali chuť? A ktorý sa ozval a povedal, že pomaranče. V spomínaní je uvedené, že vrátil sa a poslal telegrafický príkaz na štáb, aby poslali vagón pomarančov. No neviem, možno, že telegram odišiel, ale že či by niekam do Veľkého Berezného alebo kam si, či tie pomaranče došli, už to isté nie je. Bojoval v Užockom priesmiku,
kde jeho úspechy boli ocenené tým, že dostal rad Marie Terezie, ale aj meno, pomenovanie sa priplo k jeho menu ako hrdina, užhocký hrdina. V 17. ho ale povolali späť do vlády, a čo je aj z dnešného pohľadu veľmi zaujímavé, že bol ministrom obrany vo vláde aj Tisu, aj Esterházyho, aj Wekerleho. Viete si to dneska predstaviť, že bude, čo si sa také udeje. Ale asi to súviselo s tým, že v takej ťažkej situácii asi málo kto sa uchádzal o takúto pozíciu, pretože vládla deštrukcia, bol morálny úpadok, peniaze neboli. V 18. došlo vlastne k rozpadu štátu a k rozpusteniu armády. V 19. ho bolševická vláda dala zadržať a internovali ho. Väznili ho bez obvinenia. Keď sa dostal z väzenia, žil už iným spôsobom. Vidíte, sedí tam uprostred, už nie je v rovnošate. A chodil na literárne besedy, písal pamäte s tým, že až po jeho smrti budú publikovateľné. Vravel, že žije normálny život, bol vášnivým rybárom, venoval sa rodine. Okrem troch žandárov, okrem doktora strážia ho traja žandári, takže bolo to také veľkorysé od neho. Žije normálny život. Neviem správne pomenovať, že čo to znamená, že jem striedmo a víno pijem, nepijem nikdy mimo poradia. Tak zrejme iba toľko, koľko patrilo k servirovanému obedu. Ale čo je zas pekné a dosvedčuje jeho vzťah k armáde, jeho vzťah k svojim vojakom, je, že môj dedo, keď mu píšu list, že môj dedo vtedy a vtedy tam slúžil, tak venuje tomu zvláštnu pozornosť, aby aj nová generácia videla, že nikdy nezabudnem na vernosť svojich vojakov, ich obetavosť, oddanosť vlasti a na ich statočné vojenské cnosti. A tu by sme mohli dojsť do finále. V 45. Červená armáda bombardovala Budapešť, dom dostal zásah, on už bol starý a chorý. Už možno to aj sám vzdal a ani nechcelo sa mu do úkrytu. Cez to všetko ešte tam zišiel. Hľadali ho ruskí vojaci. Predpokladá sa, že bol to vojak, alebo ten, ktorý bol u neho ako vojenský sluha, bol to ruský zajatec a slúbil, že kým on bude tam, nič sa mu nemôže stať. Zaobchádzalo sa s ním veľmi korektne. Jedával spolu s nimi za jedným stolom a aj susedia ho nevolali zajatcom, ale bol to surmajových mládenec. Tí, ktorí prišli potom, on zmizol, a tí, ktorí prišli po ňom, už strieľali aj do benátskych zrkadiel v byte. Po jeho smrti nastalo obdobie, keď sa jeho zásluhy zamlčali a nehovorilo sa o ňom dosť dlho. To sme videli priesmik v Užhockom, pamätník v Užhockom priesmiku. Je dnes už po ňom veľa pamätných miest, pripomína sa. Jeho meno nesie v budapešťanská
divízia. Ale nikto sám nie je osamotený ostrov. Jeho slávu alebo jeho pozíciu, vlastne jeho pozícia alebo postavenie zasiahla aj širšiu rodinu. Tu vidíme jeho brata, ktorý bol tiež vojak v vysoko postavených pozíciách. V 44. bol poverený evakuáciou. Deň po pohrebe emigroval. A v tých Maďaroch je stále také nejaké prehnané vlastenectvo. Tak si to rozmyslel a vrátil sa. V 46. a krátko na to ho zadržali. Odsúdili ho ako vojnového zločinca. Vo väzení bol internovaný spolu so zaťom, manželom Blanky. Ten tiež bol plukovník a zastával pozície na ministerstve obrany. Dostal sa do ruského zajatia v prvej svetovej vojne. Počas cesty mu amputovali nohu pod kolenom. Po návrate mu ponúkli pozíciu vo vláde. On tú pozíciu neprijal. Zatkli ho, bol odsúdený na smrť. Dostal milosť do života. Až v 89. bol rehabilitovaný. Tu vidíme jednu dcéru s manželom. A už nevidím ďalšiu. Tak tá asi nám neprešla. Tak mal ešte jednu a tá, tu sme dakde stratili. Možno, že by som mala nakoniec ešte raz dať ten portrét toho Surmaiho. Je to veľmi zaujímavý oblúk, ako tá kariéra človeka vyniesie veľmi vysoko niekedy. Úspechy v istej chvíli sa zaskvejú a treba ešte na to dlhý čas, aby sa vyrovnali všetky tie okolnosti okolo toho, aby aj iní to zniesli. Tak ďakujem vám za pozornosť. Ak máte chuť, niekedy sa pozrite na Surmaiho. Môžem? Ako? Môžete. Že žil zaujímavý, bohatý, dobrodružný život, skoro ako mohli z Beňovský, ale tie pomarajúce ma prekvapili. No vidíte. A niekedy stačí tak málo, keď poviete, že objednám vám to. Nie? Ďakujem pekne.